Čo? Gratuláciu Pálkovi. Pálkovi, čo mám povedať Pálkovi, keď sa dožil 60 rokov? Jedine mu zablahoželať, že nám Pán Boh umožnil mu gratulovať. A to platí aj pre nás, pretože sme sa dožili tohoto veku a tohoto dňa. No a samozrejme do budúcna hlavne zdravie, šťastie, spokojnosť v rodine a to je všetko. Výborne. Už to ide. A čo chceš vlastne? Pekne zagratulovať Pálkovi. Však sme mu gratulovali. Ale tuto to máš zagratulovať teraz. Áno. Tak Pálko, prajeme ti z celého srdca v mene celej našej rodiny veľa zdravia, Šťastia. Božieho požehnania. Božieho požehnania. Ty iba doplňuješ, alebo aj povieš niečo? Ono to je stereo, vieš? Áno, stereo. Tak k tomu ešte nech sa ti teda všetko v živote darí, veľa lásky doma, pohody, aby ste všetci boli zdraví, celej rodine, všetko. Amerika. No počkaj, ešte ani nesedí. No, ja by som asi takto povedal, že keď sme boli ako dvojčata malí v koši a Pálko sa o nás staral a dobre si sa staral, pretože sme tu ešte obidvaja. Takže chcem ti poďakovať, lebo túto starostlivosť som pociťoval z tvojej strany počas nielen vtedy, ale aj už keď sme boli my. Hej. A koľkokrát, keď sme potrebovali, vedel som, že u teba sa tá pomoc vždycky našla. Chcem ti za to poďakovať. A doteraz. A druhá vec, chcem ti popriať, aby ten vývoj, taký, aký si nadobudol teraz ten posledný, skutočne takéto bohaté, rozšírené srdce, do ktorého už to nie je len teda tá najbližšia rodina, ale aj tie ostatné kontakty do šírky, hlavne v rámci aj tej farnosti, tak je vidno, že Pán Boh ti dal veľkú úlohu a chcem ti popriať, aby si v tom vytrval aj naďalej a aby si skutočne bol takou oporou pre všetkých, ktorí to potrebujeme. Pálko, ja som ti na dvore zagratuloval tak, ako nás učila naša mama. U nás sa neoslavovalo, ale sa pripomínalo. No a 60-ka, tiež to je taká spomienka, menej gratulácia, ale najmä vďaka. V prvom rade našim rodičom a potom nastúpila manželka, ktorej treba poďakovať a celej rodine Pálkovej, ktorá sa postarala o to, že si do tej 60-ky v takom zdraví a v takej pohode prežil. No a netreba zabudnúť aj na Pána Boha, ktorý určite má veľa a vracia vám to, akým kresťanským životom žijete a ako vychovávate svoje deti. Všetko najlepšie. 4. Tam od Prešova, v tým polu. Nešeše Janík, srdečko mojo, nešeše Janík na koňu. Nešeše Janík, srdečko mojo, nešeše Janík na koňu. A za ním ide, a za ním ide, a za ním ide otec Mac. A za ním ide, a za ním ide, a za ním ide otec Mac. Brače Janíčku, srdečko mojo, brače Janíčku, brače vrac. Brače Janíčku, srdečko mojo, brače Janíčku,